Priatelia, prajem vám pekný deň. Ja sa práve nachádzam v kancelárii majiteľa, poradcu podnikateľa, pána Juraja Malíka. A isto ste už asi postrehli, že táto spoločnosť oslavuje tento rok krásne 35. výročie od svojho založenia. Za tých 35 rokov sa veľa zmenilo, ale veľa ostalo aj rovnakého. Ostal rovnaký majiteľ, ostali rovnaké hodnoty, na ktorých je spoločnosť postavená a stále ostáva rovnaká vízia pomáhať vám vo vašom biznise. Pri tejto príležitosti sme sa s Jurajom rozhodli natočiť sériu videí, kde vám postupne predstavíme firmu troška tak bližšie, aby ste mali možnosť aj takú bližšiu predstavu o tom, že ako to vo firme fungujú, akí ľudia tu pracujú, aká to vládne atmosféra. No a prvé video sme sa teda rozhodli natočiť práve z tých 90. rokov, kedy spoločnosť vznikla. No a ja už teda vítam Juraja Malíka, spoluzakladateľa firmy a už súčasného majiteľa. Áno, ďakujem. U teba v kancelárii, takže áno. Juraj, ahoj. Tak ja len podotknem, že ideme úplne spontánne, na nič sme sa nepripravovali, takže keď budeme občas aj nejaké chybičky alebo pauzičky robiť, tak nás ospravedlňte. Juraj, to vystrihneme toto. To bola prvá chybička. Hej. Dobre. Tak môžem ísť na otázku. Jasne, poď. Dobre. Juraj, takže poďme sa vrátiť teda na úplný samotný začiatok, kedy firma vznikala. A vznikla tá firma na základe takej prirodzenej ľudskej potreby tvojho otca pomáhať druhým. A bola toto taká tá rozhodujúca vec, pre ktorú vlastne spoločnosť poradca podnikateľa vznikla? Myslím si, že áno. Otec bol vždycky prajný človek a mal rád ľudí. A 20 rokov za socializmu bol vlastne odstavený od právničiny. Po 68. roku po vpáde sovietských vojsk vlastne musel odstúpiť zo svojho postu prokurátora a predieral sa ako robotník. A potom v 90. roku, keď v 89. keď vlastne začal zase kapitalizmus, tak on sa rozpamätal na svoje detstvo, lebo jeho rodičia mali krčmu a kino. A pustil sa do podnikania. A pretože chcel radiť, tak vytvoril poradcu podnikateľa. Áno. No, čo som tak počul a čo viem, tak vo svojej podstate ty si sa to dozvedel len tak čista, jasná. On ťa tak ako keby dopredu neinformoval o tom, že niečo takéto v pláne má. No a ako si ty na to zareagoval a potom chcelo sa ti vôbec do takéhoto biznisu ísť? Nemal si iné plány ako mladý človek, plný energie, nejakých asi predstav o tom, že kam sa uberať? No, otec vždycky potmehúcky urobil nejaký produktík, nejaký projektík, ale tu na to tiež bola len knižočka, ktorá mala 111 strán, kde boli prvé zákonníky, ale to veľké, čo sa potom stalo, bolo to, že on dal do tlačiarne a nechal aj vytlačiť 15 000 kusov. Áno, tá knižka vlastne bola obyčajná, ale ten počet kusov bol vlastne fascinujúci, pre niekoho likvidačný. A zavolal mi otec, že taká knižka existuje, ale že v takom náklade a či by že som ju nepredal. A teraz mi povedz, že aká bola tvoja prvá reakcia, keď si sa toto dozvedel? Čo si vtedy pomyslel? Ja som mal s otcom pekný vzťah. My sme vlastne spolu chodili, on ma vždycky na lyžovačky a na výlety, takže ja som na neho bol veľmi dobre napojený a páčili sa mi jeho energie. Tak prvé bolo, že áno, idem do toho, skúsim to, bola to výzva. Naviac ja som bol športovec baskeťák a mňa bavila dynamika, výbušnosť, energie, takže ja som si to zobral ako výzvu a bol som radostný, že do toho môžem ísť. No. Ja len tak načrtnem, že o tom, aký si typ manažera, tak o tom budeme rozprávať niekedy v budúcnosti, lebo to je naozaj takisto veľmi zaujímavá časť firmy, ale teraz mi povedz, OK, mali ste 15 000 kusov v tlačiarni, ako ste ich potom išli predávať, lebo tedy bola doba ešte úplne iná ako teraz a asi to nebolo také jednoduché. No, vrátim sa opäť k tomu športu. Ja ako baskeťák som sa vlastne už od detstva pri tom baskete priatelil s mojimi milovanými kamarátmi doteraz, sme priatelia. Peťom Janušom a Braňom Hornugom. No a spolu sme sa vydali do Bratislavy a spolu sme sa rozhodli, že to skúsime predať. A tak po neúspechoch na PNS-ke, na knižnom veľobchode,
kde nás nechali hodiny až dní stáť s nákladným autom a nepustili nás ani cez bránu, tak sme sa rozhodli, že to skúsime vlastnými silami. Ako kameloti. Na ulici. No a to muselo byť naozaj asi určite veľmi náročné, ale asi aj dobrá skúsenosť pre vás. Skúsa tak rozpamätať, možno vrátiť na tú ulicu tedy v tých 90. rokoch, že ako ste to predávali, ako ste presvedčali ľudí, aby si tedy tú knižku kúpili? Vieš čo, bolo to dobrodružné. Predstav si, že máš, ja neviem, 28 rokov a teraz máš pred sebou takúto výzvu. A teraz postaviť sa na tú ulicu a vyskúšať si to. Hej? Poradca podnikateľa, kúpte si najnovšie zákony. Hej, normálne to, čo som videl vo filmoch, tak sme si vyskúšali. Ale priznám sa, že ja som už mal predtým jednu skúsenosť. Ja som študoval v Prahe a mal som priateľku, teraz je to moja manželka, a ona brigádovala a predávala večernú Prahu. A ja som jej občas pomáhal, takže ja som už po Prahe roznášal a predával večerní Praha ako kamelot. Takže som si to otestoval ešte za sociku. No, tak. A pamätáš sa ešte možno na to, že koľko vám to vôbec trvalo, kým ste tých 15 000 knížek predali? No, začínali sme traja, ale povedali sme si to, že musíme mať viac kamelotov, tak sme išli na internát a tam sme vlastne našli študentov. A mali sme takú malú armádu, no to je silné slovo, vlastne taký tím 15 kamelotov, študentov a s nimi sme to zmákli, ja si myslím, že za 2-3 týždne. Hej. To je celkom dobre. Dobre, kým vy ako mladí vojaci ste teda boli v tých uliciach a predávali ste publikácie, naberali ste skúsenosti, tak čo tedy tvoj oco robil? Tedy prišiel s tým nápadom, hej, prvá knižka sa to som nevedel, myslel som, že len čaká so založenými rukami a drží nám palce. Ale on, vlastne keď sme priniesli tie peniaze v igelitke, hej, a šťastný, že to už máme za sebou, že sme to zvákli, tak on nás pochválil a povedal, chlapci, ďakujem, Jurko, ďakujem pekne, ale v tlači je už druhé číslo. Hej? Takže išli sme do toho odznova a tam už sme začali budovať profisieť, tam už sme si začali hľadať kontakty, stánky, predajcov a tak ďalej. Nastúpil vlastne podnikatelia a tí okamžite obsadili knižný trh a stánkový predaj a tak ďalej. Takže tie ulice zrazu boli plné stánkárov, ktorým začali dodávať knižočky, ale ešte sme takto fungovali asi pol roka cez kamelotov. No a očakávali ste aj s otcom, že sa vám bude tak dariť, že sa uchytíte na trhu a že tá firma naberie taký ten dynamický rotor? No, ono sa stalo to, že nielen, že sme predali prvých 15 000 kusov, mimochodom doteraz si pamätám, že stál 18 korún, ale ešte sme urobili dotlač prvého čísla ďalších 10 000 kusov. A to stálo už 19 korún. Takže už vtedy sme začali pracovať s cenou, keď to trh uniesol. Odvážili sme sa o korunu zdražiť. A ešte sa musím spýtať na jednu otázku, ktorú som sa ťa nikdy nespýtal, ale v tej dobe dobre začali ste predávať, samozrejme začali ste zarábať koruny. Zvládal si to ty ako mladý človek, že zrazu máš pomerne dosť peňazí na tú dobu, že neovplyvnilo ťa to nejakým spôsobom, že si začal lietať niekde v oblakoch? Mňa bavilo, vlastne ja som z nejakého dôvodu pochopil to podnikanie, že vlastne tie peniaze sú krv, že sa musia točiť a nakoniec všetky peniaze sme museli dať do tlačiarne. V prvej rotácii nebolo názvyš. Ale aj potom som si povedal, že radšej budem budovať kanále a ja som mal starú Škodovku, 1000 a tu som si nechal asi prvé 2-3 roky. Ja som si nekúpil nové auto, ale jazdil som na 1000 a všetky peniaze šli do podnikania. Mimochodom, to auto mám doteraz. Doteraz ho mám, áno. Zväčša, keď je taká rodinná firma, hej, že je tam otec, syn, ešte možno dcery alebo ďalší príslušníci, tak po nejakom čase sa začnú aj také nejaké názorové rozdiely, že ja mám taký názor, ako by mala fungovať, druhý člen rodiny zase taký. Stávalo sa to napríklad aj vám s otcom v tých začiatkoch, že poviem príklad, ty si mal nejakú víziu, kde by mala ísť firma, on mal nejakú víziu, alebo ste boli zladení a išli ste takým jedným smerom? No, rozumeli sme si, ale firma začala veľmi rýchlo rásť a firma začala mať model korporátu. To znamená, že začala sa budovať produkt, marketing, obchod, finančné riadenie, personalistika, pretože veľmi rýchlo sme začali mať 10, 20, 30 zamestnancov.
A ani otec, ani ja sme vlastne tieto veci nikdy nezažili. Ale ja som nejak intuitívne z toho športu, z toho basketbalu vedel, čo znamená tímovosť. A ja som prirodzene tie veci riešil tímovo. Dajme tomu ako kapitán v manšafte. A potom som zistil, že sme dvaja, že sa pokúšame tam vniesť dva riadiace štýly, tak som si jedného dňa som sadol a povedal som, že poďme sa dohodnúť, kto bude riaditeľom. A on bol tak veľkorysý a tak ústretový a tak prajný, že sa rozhodol, že ja. Takže skvelý moment to bol. No a Juraj, keď už hovoríš aj o tej tímovosti, tak ono celkovo v tom firemnom svete sa tak hovorí vždy, že za všetkým hľadaj aj dobrú spolupracovníčku. No a my vám, priatelia, predstavíme v ďalšom dieli jednu veľmi dôležitú ženu, ktorá sa takisto pričinila o úspešný štart a rozvoj spoločnosti Poradca podnikateľa.